Išla za mňa biela pajúka, taká istá ako v lani. Biele sú kríky, biele sú plíky, biele sú briežky, biele sú striežky. Biele sú cesty, biele sú mosty, biele sú hory, biele sú dvory. Všetko je biele, iba brány sú také isté ako v lani. Vážený pán riaditeľ, pedagogický zbor, vážení hostia a milí spolužiaci, dovolte nám srdečne vás privítať na tejto našej vianočnej akadémii, ktorú si pre vás pripravili žiaci základnej školy s materskou školou v Nižnom Slavkove. Čaká nás bohatý program vianočných scénok, básničiek, piesní aj tančekov a na záver maličké prekvapenie. Po programe bude nasledovať vianočná burza spojená s predajom rôznych maličkostí. Vianočnú akadémiu odštartujú žiaci prvého stupňa, ktorí si pod vedením svojich učiteľov pripravili vianočné pásmo. Do nášho programu prispeli svojou troškou aj žiaci špeciálnych tried za svojich vystúpení. Sviatky Vianoc ľudia od nepamäti slávili a boli tu zároveň tie najkrajšie sviatky. Gazdovia úrodu spoľa pozvážali do stodôl a v čase zimy bolo treba len statok nakrmiť a obriadiť, spriasku v deň a po večerom deťom rozprávať príbehy, zvyčajne o strašidlách. A práve deti sa tak veľmi tešili na ten vianočný čas. Celý advent skoro zadný, keď sneh vrzgal pod nohami, brodili sa cestou nečistou, s lampášom v ruke, deň čo deň ku kostolu na roráty a tešili sa na Ježiškov príchod. A keď ten čas nastal, chodili deti po vinčovaní a koledovaní. Približme si tú atmosféru aspoň trochu, ako si ju pamätajú tí skôr narodení, keď vinčovanie bolo samozrejmosťou. Oh,
chlebička čarného, ty Ježišku nemáš nič, dám si kúštik z neho. Jaďu i Juhašik z malého košara, mama me poslali, žiči sú tri dali. A co ja si dám, keď ja sama nič nemám, darujem ti šedečko len pre tebe Ježiško. Sexu radosť s Božou milosťou. A ja vám vyčujem
Čujem na tie svaté hody, že by vám pán Boh dal mlíka jak vody. Vysokú penu, hustú smetanu, tvára žiško jak stolisko, od kravice ličku a vám cetko chlapce skadratú hlavičku. Vinčujem vám, že by sa všetky stali z obezvykov či trivali. Vinčujeme, vinčujeme, nožky sebe nečujeme, puste nás do chyži, než si zohrieme. Boky nepuštice, strešku vám zorvene. Kamin rozmeceme, bo tu jeden holý, druhý bosý, jeden dvoží, druhý noší a ten tretí pravé. Úžas nás tu ako šmeci, vidzikátovým zivom zvalým meci celý dom. A ja vám vyčujem, že vo vašom šifonéru panenku čujem a v pecu húž, dajte z nám nej kus, nechceme na húž, vidiem kuštičko. Oj, daj, gazdičko, bo nám živne až prežimno pod obláčkom stať, nedaj, že nám nedaj dlho hladovať, a nedávaj hneď, vykvitne si kvet a my budeme hed. Vinčujem, čuri ma čuri i čubate kuri, konia chromého, psa lochatého, nevestu zlu i žáca zlého. A keďže vám vidí, že to bylo zlého, tak vám vinčujem, chlopca kandratého, devečku šmiacu a kakáša špivaceho. A ja vám vinčujem, že na pecu beliše čujem, ešte nevšie by som vinčoval, keby som z nich koštoval. A ja vám vinčujem, že na pecu koláče čujem, a za pecom panenečku, bo vám u vás prají rečku.